No tu budú asi palby, tak to vidím, lebo... Ty kokos, to sú zakrutý masaker! Ej, už by si mal defekt. Chlapci nečakajú. Chlapci idú. Čekuj to. Toto je osada. Normálne, že masaker! Čau! Hovorím, že dnes 3x3 valec. Už si štvrtý. No. A sme prešli dnes 10 km z Jaklovec a nás stopli, fizli pokuta. Dobre to vyzerá, no. Môže byť. No vera páne, Yamaha Triumph, no. To poďme na benzínku a... Hej. No, tak sa nám nečakane rozrásla dnes partička. A trošku nečakané stredko, aj keď včera som upísal, že ideme jazdiť, že či sa nepridá. A nakoniec sme sa preto stretli a vyzerá, že mu to aj celkom ide. Máme v podstate rovnaké motorky. Čiže boli Triumphy dnes v prevahe a vyrovnali sme skore. Ale teraz tu máme 12 valcov dokonca, ne 9. Sere ma ten káblik tu akože trošku. Radšej by som ho pichol do telefónu, ale v takýchto zakrutoch je to celkom ošemetná situácia. A je tam! Tak to bola jazda. Kako sa ty desíš, čo sa tam vyprávaš, ty čo robíš? Ak sa mi od vetra benzín, kým ty odjedeš tým autom. Tak dnes je to iné povozenie. 4x3 valec, 2x Triumph, 2x MT-09. Tomu sa hovorí, hej. Si nezapol prilbu? Dnes pôjdeme presne tou cestou, čo ja som včera pozeral na tomto. Či teda dnes ráno pozeral, lebo isto to bude toto. No tak tady to som veru nešiel ešte. Hnilec, dobre. Nehučíme. Dáme do trojky, nech sa nespláčia koníky. Ty čo more, dvere do cesty rovno otvorené jak pán. No. Však to není parkovisko od Zedu. Si som trošku schľapal tieto, by som povedal, lebo rovno išla popri mne, keď som šiel cez tú mláku. Keď je, tak sorry teta, no. Tak akože, tu sú masaker zakrutky. Tá diera v strede ma trošku desí. Toto je jak ten Tail of Dragon, čo jazdia v Amerike, ty kokos. Masaker, že tu som nebol, toto je brutál. Masaker, krásna cesta. Hanko jazdí jak frajeric s jednou rukou. To je strelec. Ty kokos, to sú zakrutý masaker. Takže tu som nebol, tak toto ja akože nechápem, však toto tu je raj. Tak toto je
je brutál. Ty jazdíš jak pán, kamarát. Tak akože toto je povozenie nenormálne tu. S tými listami brutál. Toto bolo offals, jak sa hovorí. Masaker. Toto jak vyzerá, akože brutálne. Extrém. Ja nechápem, že tu som nebol ešte. To akože fakt nechápem. Ale ja som tu bol na káve. Presne, ja som tu zišiel do tej dediny a potom som sa vrátil naspäť. Že nikde ho nevidím. Nejdeme mu oproti. Čo tu robíš? Však si v svojom pruhu. Ideme oproti? Choď. Silvo frajeri za ní nezastavil. Nikto za ním nejde, ale ide ďalej. Jak pán. Extrém. Extrém, ja som tam nikdy v živote nešiel. Že ja som nikdy v živote nešiel tie zakruty z tej dediny, toto čo sme šli teraz tu hore. Nechápem, že tam sú akože pomaly najlepšie, aké som kedy v živote išiel. No, to akurát tak do Spiskej, že dojde. Do bordelu, hej? Asi tak. Wow, toto je prvé, čo ťa napadne v tej Spiskej, že? Hej, ale to je pravda. Čo iné ťa napadne? A to každému povieš dačo, tak proste toto. Akože keby boli za tým Tatry, tak by to bolo krajšie. Bylo by to krajšia náhľadovka, no ale okej, bude taká, no. No keď si tam Tatry vyvedel? No hej, ale tiež som pozeral, že ty asi máš dosť najazdené. Bo toto je zakruty normálne, ja som tam smrť v očiach a ty pred zakrutou tak bez rúk pohodať, že normálne, že jak najväčší kapo. Tu je mega pekne. Jaké Tatry vidno, masaker. Krásne tu je. Topka. Pozeraj, aha. Hej! Už by si mal defekt. Chlapci nečakajú. Chlapci idú. Ale taký klinec akože do gumy nič moc, no. Toto je mega deň, akože. Tak to ráno vyzeralo na hovno, tak sa vyčasilo, že brutálne. Ti sa chytí? Čau! Tak toto vyzerá brutál, akože. Čekuj to. Masaker. Krásne. Masaker. Masaker výhľady, akože nenormálne. Ujo sa tam rozrucoval s rukami. No akože po tej ceste som už išiel veľakrát, ale
neviem, či vôbec nešiel som podľa mňa, ani raz som nešiel týmto smerom. Stále som chodil proste od Spišského hradu smerom sem do Levoče. Akurát hovoril, že veľa kamienkové, no si kokos. Treba dávať bacha v zakrute. To je škoda, lebo toto tu sú akože podľa mňa že jedni z najkrajších zákrutov. Dobrzdevať radšej zadnou, jak prednou. Ale toto tu je fakt, že tu je tak krásna príroda všade dookola. Pozor, pozor, bo tu more sa zderíme s kravou, ty kokos. To mne poser. Skoro som zobral celé, no. Bačik judajak nemal na vôdzke a si ide len tak, jak pán. Ej, sranda dnes akože čo sa nám všetko stalo, tak to je normálne, že odpadája, no. Si kokos, ale strašný bordel tu je. Fuj. Chcem ísť kus ďalej, bo to sa nedá tak jazdiť s kamienkami do ksichtu. Ale to riti. No a na nete vlastne, čo máte videjko, neviem, jak sa to volá, už teraz presne na to, jak som dal, ale bolo to tam niečo s najkrajšími cestami. Tak to je vlastne táto cesta, čo ideme teraz, len opačným smerom. Vtedy som išiel vlastne z hora dole. Toto sú mega zakruty. Topkové úplne, že brutálne. A tie výhľady k tomu akože brutál. Uhú. Nice. To je pohodinda. No a tu máte Spišský hrad, krásne. Ďakujem to. Mega. No a tu budú asi palby, tak to vidím, lebo tu je taká mega rovinka za touto dedinou až k Spišskému hradu, že tak 200 plus asi tu padne, by som povedal. Tak toto bola iná jazda, ty kokos. Ja už som si v dedine hovoril, že viem, že za dedinou je rovinka, že to určite budú palby. Pekne. Mňa ani nenapadlo, že akože dať šprinty, ale dobrý nápad. Saker, jaké počasie. Akože dnes som to už asi 1000-krát povedal, ale fakt, že je krásne. Teraz taký západík slnka. Chill jazda domov, originál. S chlapcami sme sa povozili, myslím, že až 260 km mám z Košic. Takže dnes to bude asi niečo cez 300, by som povedal. To už je celkom solidné povozenie. Toto je osada, normálne, že masaker. Brutál. Toto je až nenormálne, čo to tu je za ghetto. A ten smrad zase, uhú! Jak 3-týždňové ponožky, ty kokos. Hello, my friend. No, myslím si, že za dnešný povoz by ste mi mohli hodiť nejaký ten lajčik na videjko, lebo toto bude masaker videjko, teda už bolo masaker, keď ste ho videli, lebo toto typujem, že bude na konci. Keď ma chcete podporiť, tak
subscribe, YouTube, Instagram, Mr. Crazy. Díky moc a samozrejme nejaký ten like, ak sa vám to páčilo, alebo hoďte mi do komentu, čo by som mohol vylepšiť, zmeniť, alebo kde ísť pojazdiť, alebo s kým. A dať určite vymyslíme. No dobre, ja pôjdem rovno. Ďalej. Díkes. Čau. Ha ha ha.